Apple novinky 29. týždeň. Vítam vás v ďalších správach, ktoré nemusíte čítať. Vyšiel Logic Pro 10. Prebiehajú konzultácie s fitness odborníkmi asi kvôli tým hodinkám. Potvrdila sa kúpa firmy Hopstop, ktorá sa venovala lokalizačným a mapovým službám. Výpadok webu pre vývojárov trval viac než deň. Fámy okolo lacného iPhoneu pretrvávajú a teraz hovoria o tom, že už je v masovej výrobe. iWork pre iCloud je prístupný aj kontám bez vývojárskej licencie. Môžete si ho pozrieť aj vy. Cooková predstava predaja polovice iPhoneov v jeho kamenných obchodoch je podľa odborníkov nereálna. Google vydal svoje mapy už aj s podporou pre iPad. Apple TV má v streamovacích zariadeniach 56% podiel. Microsoft vydal Outlook aplikáciu pre používateľov s predplatným Office 365. Apple vyšetruje úmrtie ženy pri nabíjaní iPhoneu v Číne. Pripravil spravodaj Madaj.net. Ďalšie správy o týždeň.